Volám sa Misbach. Alois Misbach. Narodil som sa v Rešiciach na Morave. Moja milovaná Morava. Mesto, z ktorého som prišiel, a skvelí ľudia, ktorí tam pracovali, ktorí kopali íl a tvarovali tehly. Takých som zamestnal ako prvých vo svojej fabrike. V roku 1819 som založil na juh od Viedne svoj podnik. Vtedy ešte nikto netušil, že to bude obrovský koncern, ktorý bude mať po celom svete zvučné meno. Že to budú najkvalitnejšie tehly na svete, kopané z kvalitného ílu. Pretože práve tu, na juh od Viedne, na kopci zvanom Wienerberg, som našiel ten najvhodnejší íl pre naše tehly. Pred 13 miliónmi rokov. Bolo toto územie zaplavené tropickým morom. A bolo to práve more a jeho usadeniny, ktoré tu zanechali to úžasné bohatstvo, ktoré som ja vydoloval spod zeme. Ale prejde ešte niekoľko rokov, pokiaľ svoj podnik pod názvom Wienerberger nielen, že bude prosperovať, ale bude kupovať ďalšie významné podniky a pod ním budú prosperovať tak, ako naša materská firma. Bol to dlhý príbeh. Príbeh, ktorý som začal písať sám, pri ktorom mi pomáhala moja manželka, moje deti, moja milovaná rodina. V roku 1850, áno, v roku 1850 dymilo na Wienerbergu 42 komínov. 42 pecí, ktoré produkovali to obrovské množstvo. 107 miliónov tehál ročne. To bola naša produkcia. Konkurencia nemala šancu. Prevalcovali sme všetko na všetkých. A ja som sa zo svojich začiatkov prebojoval na to najvýznamnejšie postavenie v spoločnosti, aké som len mohol mať. Na sklonku svojho života som patril medzi najbohatších ľudí monarchy. Ale viete, peniaze nie sú všetko. Úcta k ľuďom, úcta k zemi, úcta k tradícii. Vo svojich podnikoch som zamestnával výlučne robotníkov z Moravy a z Čiech, pretože som vedel o ich kvalitách. Vedel som, že ma nesklamú. A urobil som dobre. Najskôr to bolo drevo, ktoré horelo v našich peciach. Produkovalo kvalitné tehly, ale drevo bolo čoraz drahšie. A tak sme otvorili naše vlastné bane. Produkovali uhlie oveľa efektívnejšie a výkonnejšie na ohrev, na ten oheň, ktorý potrebovali naše peci na Wienerbergu. 42 peci z 30 bani, uhlie, ktoré bolo produkované nami a boli sme sebestační. Erde, Wasser, Feuer und Luft. To boli naše 4 živly, ktoré sme potrebovali pri výrobe tehál. V roku 1835 som vynašiel nový stroj. Neustále som rozmýšľal, ako zefektívniť výrobu. Ako byť krok či dva pred konkurenciou. Aby nás nedobehli. Aby sme boli stále v pozícii lídra. Vynašiel som nový stroj na uhladzovanie tehál. Áno. Ten stroj, ktorý bude v jednom význačnom európskom múzeu pripomínať to, ako sa začínali vyrábať kvalitné tehly. A pamätám si na prvú tehlu, ktorú ešte horúcu som vybral z pece. A na nej boli písmená A.M. Alois Misbach. Môže človek mať väčšie zadosťučinenie
ako keď na tehle. Na tehle, na ktorú keď zaklopete, zvoní, sú iniciálky vášho mena. Keď z týchto tehál vyrastajú majestátne paláce vo Viedni. Pán Miesbach, potrebujeme tehly na budovu opery. Pán Miesbach, potrebujeme kvalitné stavivo na paláce v Schönbrunne a na ďalšie stavby. A ja som to všetko zabezpečil. Viedeň roku 1850. Môj život sa chýli ku koncu. Zostáva mi ešte 7 rokov života. 7 rokov, aby som popremýšľal nad tým, kto ma nahradí. Niekto, kto prevezme naše rodinné impérium. Niekto, kto bude spoľahlivý. Kto bude cieľavedomý. Kto to bude myslieť vážne. A hlavne ten, kto bude mať srdce na pravom mieste. Pretože, tak ako sa hovorí v Evanjeliu, podľa Matúša, tam je tvoj poklad, kde tvoje srdce je. Áno. Premýšľal som veľa. A napokon som sa rozhodol. Bude to on. Môj milovaný synovec. Heinrich Drasche. Muž, ktorého som zasvetil do tajov našej firmy. Môj milovaný Heinrich. Bude ten, kto raz po mne prevezme toto impérium. A bude s ním kráčať ďalej. Ale nielen kráčať. Nakladal som mu na srdce, aby stále inovoval, aby bol Wienerberger stále progresívny, aby neustal v nových technológiách a za konkurenciou, ktorá bola nám stále v petách a bola čoraz silnejšia. Ale naše tehly boli stále tie najlepšie, tie najžiadanejšie po celom svete. Celá Európa stávala z viedenských tehlí. V roku 1857 zomiera. Čo bolo po mojej smrti? A ako môj synovec Heinrich Drasche, ktorý sa neskôr stane šlachticom, pretože cisár ho povýši do šlachtického stavu von Wartenberg, bude viesť naše impériu. 3 roky po mojej smrti môj synovec urobí závažný krok. Od jedného vynálezcu z Berlína kúpi vynález tej úžasnej novinky, kruhovej pece. A tá zabezpečí, že výroba našich tehál neustane ani na hodinu. 24 hodín denne sa bude v nej krútiť oheň a budú sa vypalovať tie vzácne. A tak žiadané tehly. Bude sa robiť na niekoľko smien a výroba tehál neustane. Heinrich, vedel som, že som sa rozhodol správne. Ale nakladal som mu na srdce, nezabudni na tých, ktorí pre nás vyrábajú hodnoty. Pretože tým vďačíme za to, kde sme. Nezabudni ich podporiť. Nezabudni na ich rodiny a deti. Nezabudni na ich súkromné šťastie. Je to veľmi dôležité, pretože oni sa nám odplácajú každý deň kvalitnými tehlami. A tak ako ja aj on dal vo Viedni postaviť niekoľko nemocnic. A rôznych ďalších charitatívnych stavieb, aby Wienerberger ukázal svoju silu a svoje šlachetné srdce. Nemysleli sme iba na zisk a na peniaze, ale mysleli sme aj na ľudí, na to, čo potrebujú. No a aj po smrti môjho synovca vstúpil Wienerberger do burlivého 20. storočia. V 50. rokoch prišiel ďalší geniálny vynález a boli sme pri tom. Bola to tunelová pec.
tunelová pec, plyn a neskôr tie počítače, ktoré budú riadiť všetko, aj naše stroje, budú diktovať výrobu. Ale za nimi budú ľudia. Ľudia, ktorých budú obsluhovať, ktorí budú stále chcieť viac dosiahnuť, aby naša spoločnosť stále napredovala. Budeme sa spájať so silnými a to nás bude robiť ešte silnejšími, ako sme. Tak, ako bolo v prípade Franca Olbricha, muža, ktorý v 60. rokoch postavil na nohy továreň na výrobu pálených škrydiel v Gleichstedt, v Rakúsku. Naše milované Rakúsko. Dve silné fabriky sa spojili, aby boli ešte silnejšie. Aby značka Wienerberger dosahovala výnimočné výsledky. Aby silnela, aby rastla. A tak sme pod svoje krídla zobrali napokon v 21. storočí aj značku Tondach. Raz si budú ľudia čítať o histórii spoločnosti. Budú sa pýtať, kto bol prvý a kto bol ten pokračovateľ. Budú chcieť vedieť viac. Budú vedieť, že na začiatku bol akýsi Alois Miesbach, akýsi človek z Moravy, ktorý z ničoho vybudoval impériu. Uvedomoval som si a uvedomujem si svoju zodpovednosť za spoločnosť, za kvalitnú výrobu tehál, z ktorých budú postavené kvalitné domy. Nielen v Európe, ale aj po celom svete. Tehly. Tie pálené v kruhových a tunelových peciach, ktoré budú krásne zvoniť, budú mať nádherný zvuk. A nebudú to iba klasické tehly, ale potom prídu aj novinky, tehly dierované. A všetky tie špecifika, ktoré prinesie doba. A Wienerberger bude kráčať s dobou vždy, tak ako to bolo aj za mojich čias.